Takže zdravčo, počkaj, Outlast, Fimko točí Outlast, kedy bude Outlast, no tu je, pane bože, no kde som skončil, pamätám si, ja som zdrhol pred tým typkom, čo bol ten desivý pár, čo za mnou bol ten dedinkan, ty vole, čo si som robil prču? A schoval som sa tuto, odkiaľ musím nejako vysť do faka, mám svetlo? Svetlo mám v kamere, že? Tuším si, pamätám, že... Tak sa zapínalo svetlo, ešte pamätám, voľa, keď tie vychytávočky za Outlastu, no povie semka, asi nie do tých dverí. Dobrý deň, dobrý, dúfam, že ma tu nečaká, akože schovaný niekde. Čo sa má zbierať, sa má tie srandy ako... Oh shit, baterky treba hlavne, to je easy, veď ako nie som slepý. A treba zbierať bandáž, to si ešte pamätám. Povedz semka, kríže sú tu, ty vole, kde to som? Ajajaj, benzín krásny. Zas to je Snorlaxová matka, dobrý deň. Muchy tuto lítajú, čo sú tu hovná, alebo čo tu máme? Ha, toto mi chýbalo, ty vole. A preto som netočil 2 mesiace, že? No lebo som reták, pamätaj na to. Čo tu máme posledná obrazy, schody hore. No prosím, že tam niekto bude. Že ma tam niekto čaká s kávičkou, čajíkom. Dobrý deň, ty spíš? Pohoda, to je mŕtve. Je tu nikto pohode? OK, gitarka, zahráme si, asi nie, poďme ven. Nikého nikde? Oh. No, čo to je? Čo to je? Tu nejakú učiteľku zahádzali nábytkom, počkáme, nahráme a pustíme. 12 sekúnd, no. What the fuck? To čo bolo? Čo, jak sa púšťa záznam? Počkaj. Chapel's gotta be close. No, čo, pozri si. Pust si. No. Going to heaven. Ide do neba. Boh. Before they killed the children. Predtým, ako zabili dieťa. You should have loved me. Mal si ma milovať, čo robím? What am I doing? To je veľmi zvláštne toto celé, čo to neviem, čo si tým chcel povedať. Ale accepting my suicide. To je čo? Je to nejaký listeček, ako to má to serem. No, deje sa niečo veľmi zvláštne, asi mi už prepínam taký pocit. Som tu niekde, čo to píšu. Neboj sa, pôjdeš do neba. Ty vole, nejakú učiteľku ukameňovali, ty vole, geografiu učila, sračky na slovenčine, víš, rozeberali básne, tak jej niekto šlal do oka cíhlu, peračník a perome prepíkal hlavu. No, dvere zavreté, takže od ťa to má aspoň nič neprekvapí, to vím, hudbička nejak ustala, to je zle. Pometať na to asi dverám jedne, že? Počkaj, poďme na povedz blízka. No, tá schytela fajn, no direkt. No, poďme dovnútra, čo nás tam čaká? Nič, čaká som nejaký skarezium. Už dlho to nebol žiadny skarezium. By som poprosil nejaký, no to, ak však mám zvuk na stovečke. Klasička na stovečke musí byť, klasička Outlastová, poďme hore pod schodíkou, no niekto už nejaký nepriateľ. Ako budem nadávať, lebo budem zdrhať, ale chápeš, hodí sa. Hrniec umytý, dokiaľ ja sa nažerem vláčoho. Obždratá kukurica, kukuricu dus na stole, tu asi nič. Či môžem ísť... Jo, nechcem ísť ven. Preskúmame najprv, nie? Skriňa, nič, nejaké bandáže, baterky, podložky. Asi musím vyskočiť tedy, no tak poďme ven. Dúfam, že si nevidí nejakú baterku, vyhovadá hnusné, poď. Nechcel som... Ja som sa chcel poprechádzať po streche, čo tu je? Čo tu je, čo tu je, čo tu je? Počkaj. Ajajaj. Ja tu cítim nejakého človeka. Čo tu je? OK, to je už taká plnka, alebo kde to som do kielu? Pamätaj, ja som vedel za dverami? Čo to je za... Aha, to je tá trieda, okej. Okay. OK, to je druhá strana, tuto taká trojkolka, izičko. Počujem také hlasy, niekto tam spí a počkaj. Jak sa aktivoval ten zvuk? Počuješ? Niekto tam spíva, no ideme tam, no. Počkaj tu. Getting over there. Vyšplhať? Potrebujem niečo, na čo viem si sa postaviť. No na konia. Kone sú tu. Tak poď hore. Nemôžeš? Potrebujem sa niečo postaviť. A možno toto keď... Aha, pozeraj sa. Toto keď potlačím. Be smart, ty vole, be smart. Poď tam a easyčko. Ako... A to bol do... To tam tá špina na druhej strane, kým je tak je pohode. Ide do faka odo mňa. No poj. Tu tak krvavé ruky sú. Tu dúfam, že ma tu bude čakať tým kladivom. Čo to je? Tam nejdeme. Tam nejdeme. Ideme semka. A rýchlo. A čo tu? Ja tu... Aha, tu je koniec. Do faka. A do frasa. Ja musím ísť kadiaľ. Ja neviem kam ísť, ale nechcem ísť za to žensku. Za to ženska nepôjdem. Ja ti hovorím otvorene, priamo, že za to žensku ja nepôjdem. Tá hudba je hnusná, teda čo tu je? Tá hudba je teraz hnusná. Jo, kde je? Oh shit. Oh fucking shit. Ujde za mnou. Ja toto nemám vrátu do hru. Kde je? Mrazí ma, ty vole, mrazí ma. A som dosratý jak koň. Už tam není. A teraz ma mrdne ma teraz odzadu, už to vidím. Čo je to? Kaminková, Ezechielová krvá. Kadiaľ mám ísť do faka? Odtiaľ to preč. Nechcem ísť odtiaľ to do faka. Tu je listeček. Zeber, ser na ňoho, teraz ma nezal...
Ma nezaujíma! V škole si čítal literatúru do stratu, nie tu. Kadiaľ? Kadiaľ sa môžem odfakať preč, kde je? Ide za mnou, ide za mnou, ide za mnou! Ja chcem ísť preč! Dej, počkaj, kadiaľ, môžem ísť prosím odtiaľ to do faka. Prosím, direkcie, smer Pakovo, kadiaľ? Tu, no, easyčko. Fú, dobre, tu sa nevyšplhá, tá špina zasratá. Kadiaľ? Toto je strašne open. Strašne otvorené to celé, neviem, kadiaľ sa mám odfakať proste, chápeš niekedy? Tuto? Tu svíti, aj, tu je krv. Ja vôbec neviem, kam ide, chlapci, som tak zmetený. Ja som tak zmetený, ak to celé také otvorené, vieš? Že človek aj nevie, kam ide. Ale proste idem rovno a je mi jedno, čakám iba, kým mi ukáže safe. Ja jedne čakám, kým mi ukáže safe. To je všetko. No prosím, nezadrí ma odzadu teraz nejako. Tam je ten kríž, ja som sa nikam nedostal. Ja som si nič nepomohol. Ja stále chodím dokola, chlapci. Tu som už bol, ja stále chodím v kruhoch, mňa šláhne, tuto môžem preskočiť do fakadakám. Bože, ja nemám na túto hru, už vidím, jak ma tu šláhne odzadu niekde a mňa aj môže poraziť. Fuj, hnusne sa cítim, hnusne. A fur chodím po stratých kruhoch. Tuto je teda druhá strana, to znamená, tuto, otlač sem, či nie? Odtiaľ to mám čo? Odtiaľ to som došiel, nie? Ja vôbec neviem. To čo je za zvuk, ja nechcem už toto hrať. Bude tak nemám na túto horu, keď proste vieš, že niekde je nepriateľ, keď vieš, že tu 100% sa schováva a nevieš kde. To je tak nepríjemné, tu je. Tam je, tam nejdem, to ti serem. Ja neznášam, keď neviem kade, tu je zlý zdalší, to ma netrápi. Sorry for having propäť sačky. Ja si tu tak vyflakám celú baterku zas. Vôbec žiadne dvere nevidím, okno aj... Nič, proste 0 bodov. Tu vyzerá, že mám proste ísť tu svetlo, ale nedá sa sem vojsť. Tento vozík by som otlačil, ale on mi nešiel otlačiť. Dopredu chce, a už ide zrazu. Aha, takže som to dobre vedel. Lebo tam je ta... OK. Tam je predo mnou. Dobre, tak ma zabí, tak sa pozeru. Koľko uniesiem? Jednu ranu? Druhú ranu? A... Aj 3, okej, to dáme, to pôjde. Ty vole, dobre ma zep. No to si nemusela. Ma zabolelo. Dobre, takže cieľom je strať na ňu a proste to otlačiť. Serem na to, mám 3 rany. Uhni mi cesty, ty špina. 3 rany. Jedna. Druhá. A pojď. To nedám. Musím ju nejak musím asi obísť, alebo čo? Ešte možno heal. Musím sa takam odfakať. Tu no. Poj, serem ťa. A teraz čo spravíš, ha? Kde je teraz? Tu je, no neprejde. To neprejdeš. Nasratá je. Musí obchádzať. A teraz je moja šanca, to je easy, nie? Počkaj, pokašleme ju. No a teraz to bude obchádzať, jak taká špina si... Ona nevie, že som tu. Obchádza to teraz do je tam a že aj, kde je? Aha, a teraz sa vráti a už budem za potom. Veľmi easy hra. Keď to je hard, musíš byť čo? Pamätaj na moje slova. Musíš byť strašne smart. Okašleš ju proste nie silou, ale mozgovou kapacitou. Easy, pozeraj sa na to. Klasík, a ty čo? Chýba ti noha? Niekto si tu chilluje? No povej ďalej, cez otvorenú bránu, fajno ďalej. Tu ma už nič nemôže prekvapiť. Špina je za mnou. No nikto. No počkaj, obesedec. A kúka sa na... Oh shit, to je hnus celkom, to je celkom grc. Toto je celkom... Teraz spadne, už to vidím. Ja neznášam ukraň v autlaste, to vždy spozorniem. No ukáž sa. Fuj. Toto je grc. Hnus. Jak sa hombáľa. Čo je to za zvuk zase? Tu nemôžem ísť? Čo je to za hlas? Ježiši. Predstavuje sa mi to... Okej, to je mŕtve. Niekto tu je. Niekto tu teraz má serve. Tak ja to? Oh shit, toto sa mi vôbec nepáči. To panna Mária, ty vole. 7 bolestná. Ja budem aj 8 bolestný po tomto outlaste. Tu máme lísteček voláky, no poď zabere si ho. Tí vole hrobčeky. Tieto kosti boli zamarkované s hriechom Kaina. Odpočívať v zemi, nepriateľ čaká, ty vole, zapaď môj dlho, Zion sračky proste. Tu sú veľké hrobčeky krásne, ty vole škrečkové. To bolo len takáto odbočka, či môžem ísť niekam? Pome semka ďalej, či? Nedá sa. To bola len taká odveci odbočka, hej? Lebo toto nikam nevedie, či vedie? Nevedie. Ale tá hudba je celkom hnusná, povedzme si otvorene, kam ísť ďalej teraz? Tady ja to rovne skúsim, tu do budovy. Nie, no skúsime niekam sa, teraz som prišiel, takže skúsime sa odfakať týmto smerom a nie do tej brány, ale ísť možno po tom moste. No tu som nebol a teraz kam ide, to je taká plnka, oh shit, to je taká plnka, hej? Ty vole, prihožíva, neviem ako ďaleko som v hernom progrese, ale zvedavý som. No čo povíš? No? Chapel.
kaponka. The chapel is supposed to be sanctuary. Neviem, čo je sanctuary. Sanctuary, neviem, čo je, chlapče, sanctuary. Ale pamätám asi, no. Jano dopíše preklad. Alebo ja to nájdem. Sanctuary. Svetiňa. Že je to svetine. Tak otvor si, no. Ježiši, nie. Snorlaxová mamka. Počkaj, zavri. Je to moc ticho. Ja to neznášam, keď je ticho. Ja to neznášam. Vyrušujem niekoho? Som počul nejaké vzdychy. Majernet propet suvan fota, thank you for the extra. To sú nejaké zvláštne výrazy, ale nie to vzdychal. Ja nechcem rušiť hlavne. Keď je Snorlaxová mamka, čo si užíva, to by som... Počuješ? Ja vás nechám, kľudne. No, nechcem rušiť. Čo je tu? No, dobre, pohoda. Spovednica. Do spovednice schovaj. A teraz by tu niekto bol vedľa, aby som skapal. Nikto, dobre, poď. Tu niekto. No, do kill, toto nevyzerá dobre. Mary? North. Toto je on? Who's there? Oh, shit. Who are you? Judas. My name's Blake. The outsider. Outsider? Ja nesom outsider. The father. Otec. I'm not anybody's father. I just... Ja iba... Zabij ma. Musím ma zabiť. You have to kill me. Judas ma na hrudi. North is coming back. North ide aj z Mary. I'm with Mary. He'll hurt her. Ja aj do keľu. If you kill me, ma zabiješ, tak... he won't have aha. Reason to hurt her. Aha. Please. Že on bude vidieť, ale proste, aby načo povedala, chápe, že ho musím rýchlo zabiť. Tak ja by som ho rád... Tu je krve, ty vole, tu je ti, to je hnus. Knot príde aj z Mary a ja ho musím zabiť, voláko, ale ako? Do kill, tu sú mučiace nástroje, hnusné. A musím ho zabiť, lebo ináč dojde knot a bude... Oh, trón? A bude nejak vidieť z toho Mary, že aby proste povedal dačo, alebo také voláčo, chápe, že za chvíľu príde a ja neviem, ako mám zabiť? Oh, shit. Čím? No, ja môžem ísť jedne týmto druhým vchodom. Otevřiť. Oh, shit. Podľa mňa ide, podľa mňa už ide. Schovaj sa. Ukladanie, aha, to tak malo byť. Ja som to mal takto spraviť. We found her, Cesar. Time to flee amongst the skulls. To je Snorlaxová matka. Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience. A čo keď teraz odídem? Chavez! Insta kill. OK. Dobre, počkám. Našli sme ho, Josia. Time to flee amongst the skulls, not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience. Mary. Oh, God. Do, kill, toto je hnus. Odpovedaj. Nemôžete ťa vidieť. Ale čo má odpovedať? It's me, Josiah. To som ja, čo, Josia? Povedz im to, nechajte ju učiť, čo tam kričia. Mám na čo robiť, alebo ja neviem. God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. Že v bruchu má nejakú destrukciu. Čo má furt s tým deckom? Ja som tu. Ja som tu. We have only these few hours to find. Musíme ju nájsť a zabiť. Ale čo majú s tým deckom furt? Retardí. Kde je ona? Kde ju zobrala Val? Ale ja sa pýta si jeho. To je pre teba, Josia. Urob tú ženu kričiacou. No a teraz... O, už tam posledný kolečkom, dačo. Kde je tá žena? On ho chce vyťahnuť. Ale on mu to nepovie, podľa mňa. On mu to nechce povedať, ale bude trpeť teraz strašne moc, ale... To je hnus takéto mučenie, hnusné, uj! Ja neviem robiť nič, hej? Ja neviem robiť nič. Nechcem počúvať tú kasenu znova, hej? Povedz mu to, aby zastavil. Fuj, to otáča tým hnusným oným. Fuj. To by som sa tak vidieť toto. Hnus. Ale ja som hnusák. Nemôžem to vidieť proste. Aha, ja to môže vidieť, ja to celý čas môže vidieť. I'm so sorry. Where is the woman? The mines of the mountain. Už teraz to povedal. Val has her in the mines. On to povedal. He'll never get her back. Not before. Ona musí porodiť, aha. We are the hands of the Lord. Fuj.
The world dies scream. Thank you, Jedi. That's American. Oni ho tam naťahovať. Fúj, aha. Zase zmeškal akciu. Chlapci, sorry za tú moju kameru dementnú. Ukladaní. Aha, fúj. Fúj. Fúj, však je to úrova. Oh, fuck it. Oh, shit. Tak nakoniec povedal informáciu, dosekal ho a ja som nič nevidel. Aha. Where the fuck are the mines? Preklad. No, je im celkom blbé, že som celkom koň a do straty s tomu nevedel som, že tu je diera na otvor, ale videli ste aspoň, ako to rozkríplo, no. Ja som taký koňo. No, pusti. They always hurt women to punish men. Stále ubližujú ženám, aby... Sick. Aby potrestali mužov, je to chore. Do keľu. Toto bola celkom brutalitka, ale toto bola celkom brutalitka. Nie, vaká von. Pôjdeme sa zblízka. No, máme žltý dolarek 18+. Krásne to urvalo kostičky, aj v nohách, či? No tu je to všetko prasklo. No je vlastne praskli asi tie väzy, tuto voláne, vieš, a no, tak to bolo posledné, čo... Oh, fuj, to je hnus. A tento schytal čo? Sekerkom sem rovno, oh, shit. Nice, dobre. No, ale ja stále žijem, tak pohoda, nie? Musíme zrýchlo do tých dolov, skoro ako tam budú oni, aj tam tá ženská, víš. Tak poďme do paka, ukladaní. Je tam niekto? Kde sú? Kaď mám teraz ísť vlastne, lebo teraz sa budem vracať, nie? Teraz sa budem vracať vlastne, lebo teraz som prišiel, toto je koniec cesty moje možno. Teraz už sa môžem iba vracať. Či? No sa na to nebude tá špina zase po ceste, víš? Nie, kaď mám ísť vôbec. Tak ja to ja idem úplne že intuitívne. Vôbec neviem, že kaď ja, to si otvoríš, neotvoríš. Takže ja vôbec neviem, teraz som prišiel a neviem, sem ďalej mám ísť? Ja to som nešiel ešte, tu som ešte nebol. Toto bolo otvorené vôbec? A to nebolo otvorené. Tu som nebol, tu sa otvorila nejaká nová lokácia, alebo druhá čo svíci? Nič? Bože, koľkokrát som povedal tejto sérii, že kam ísť, čo mám robiť? Jaj, interakce? No? Tu zrazu som niečo... No? Tu som nebyl. O, poď, tu je čo? Tu je zase moc podozrivé ticho. Oh shit. Ale to ja to asi mám ísť, nie? Dúfam, že tu nie je nikto, baterky by sa nejaké hodili, bandáže, keď tak, alebo dačo. Buď bandáže, chcem baterky, alebo skarezium. Jedno z toho, prosím. No, otvor. Nič. Tu som nebol. Teda to som ešte nešiel, poď hore. No, nová lokácia, výborne, musím ísť hore do nejakých dolov. Doly sú hore. Dole sú, hory sú dole. Tak ja to preskočíme, nie? To je easy jump. Hop, easy na poprvý. Oh shit. Už nemôžem sa vrátiť, to čo je za náhodu zase dementnú? Semka? No, ukladanie tam, výborne. A teraz kam, že kudy kam? Tu je ostatný drát všade, tak ďal to. Fuj, som sa zlakol, tu je dementný kaktusák. Tá ďahá to dole asi, či nie? Tuto je nejaká cestička, úzka, ty vole. Tuto nejde. No ja nejaká ďahá zase. Ty bola teda hnusná časť. Aha, to tu je. Socha. Bože, mňa tie kaktusy zabijú, už to vidím. No ja to ríkam, mňa zabijú kaktusy. Tu po nejakých skalách, či nemôžem? Tu vidím úplnú cestu, tieto skaly, že by išli. Ale tam nejde. Aha, však tu je celý čas otvor, bude slepý koňo. Slepý koňo, ulož mi to prosím ťa, nie? Tu nemôžem ísť? Schovať sa, oh shit. Okno. No poj. Hop, šup dovnútra. A tu máme čo, prosím, nejaké baterky už chcem, alebo dať čo mi daj. Čo je to? Toto tak nemám rád. Oh shit, pomednú. Bola zima. Tá ma tak zabije odzadu, odpredu, od zboku. Nechám ju dospievať. Nechám dospievať, to sa mi ľúbi. Pekná pesnička, vieš, keď už nemyslí tvorcovia. Ty vole, čekuj to. Pekný preklad máme aj, vieš. Pekne spieva. Prosím, nemáte nejaký ony? Nejakú limonádu, vodičku? Nejaký chlieb? Ja už som dlho nejedel, vy žena. No. Hell no. A? No dobre, už dospievala. Nechaj ju, hej. Chcem to mať natočené. Dobre spievate, pani. Že... Dobre...
Nič? Crows and kites are plucking at her eyes. Poor little lamb crying for mother. Toto je strašne chutné. Toto je strašne nechutné. To je strašne divná časť. Není či ja mám čakať, kým to uspí a na to dám. Nič im nerobí, hen? Nič? Aha. Se úplne ju môžeme zasilniť a ona nič. Aj facku som nevlepil. Aha, pozeraj, facká mi. Pleck, pleck a nič. Halo, aspoň ma zabí. Boha, čo ti mám posle skákať? Zabí ma, halo. Tak sa poser, vieš čo. Ja sa aj bojím a ona ma sere. Ideme do faka sem. Ja som si tak dúfal, že ma serve. A to som teraz vonku alebo ide? Nie, počkaj, tu je nejaký lísteček ďalší. Je ešte moc dlhé, kapitola druhá sa poser. To bol na mňa, alebo na koho ste kričali práve? To po kom kričali, halo? To ne po mne, že? Tu som bezpečí, dúfam. Som chcel ešte preskúmať tú druhú izbu, túto... Ja tam už nič nebolo, okej. Okay. Tak ja by som sa asi fakal tým okničkom, no čo tu bolo. Toto okničko je nie, môžem ísť preč. Ulož mi to len, prosím. Ulož mi to, prosím, že ukládání. Chcem tam vidieť, že ukládání, podlesky, ukládání. No? A teda sa... Oh shit, toto bude hnus. Kukurička. To som to nakričali, alebo nemôžem ma vidieť, kukurici som. Čo to je za zvuk? A kde je ukladanie? Čo sa tu deje? Ja som nejaký vyčerpaný týmto celým, to čo je? Tu nevládeš? Toto bude niečo epičné. Naked čo? Bananas? Čo sa tu deje? Čo sa tu deje? Ukladanie. Čo to je? Kde to som? Potolčík voláky? Omoč si nožičky, no. A čo tu? Možne dovnútra, alebo... Čo je to za zvuk? Toto voláka epičná časť príde, alebo čo? Čo sa teraz deje? Krúžia sa tu mlyny vodné. Tuto hore nemôžem... Aha, musí byť cesta, tak zastaviť to kolo. Prečo mám zastaviť kolo? Čo je za na kole mlynskom? Keď sa do ňa šláhneš, tak ho potom zastavíš. Keby som do ňa šláhal svoje telo, zase keď sa tam zastavím, si myslím. Kaďa? Aha, tu hore. Tu hore mám ísť podľa mňa. Tuto hore? No, a tu dačo zastavíme, nie? No. Chýbajúci páka, oh shit. A teraz hľadaj páku. No, ňa porazí. Ja nechápem, prečo nemôžem mať páku tam, kde proste má byť. Nevedia, že ja som slepý na páky. Ja som slepý na všetko. Ja páku nenájdem proste. Ešte ma začnú nahádať nejaké hovada a mňa klepne. Páka, páka. Keď mi to tu vysvietili, voláte, že toto je tá páka, ja neviem, jak to vyzerá i nič. Tak ja o tom môžem ísť. Čo je to za zvuk? Neľúbi sa mi. Tu niekto bude. Vôbec neviem kadeľ a kde môže byť taká páka. Teda to som prišiel alebo odišiel. Tu počujem takých hovadov akurát tak. Tu niekde sú hovadi. Teda to som došiel, že? Ja neviem, kde môžeš mať zastratú páku. Čo je to za zvuk furt? Môžem ísť na tú strechu aspoň? Nemôžem. Ja to nenájdem proste páku. Ja potrebujem, chlapci, vašu radu. Podľa mňa som ju už videl, len som slepý. Tu sú nejaké dvere. Aha! Tu bude. Tu musí byť nejaká páka. Tam svíci, ja uvidím. To je baterka, shit. Kde môže byť posratá páka? Jaký dosratý, čekuj. A to je. Tu svíci na stole. Ukladaní. A teraz sa tu zjaví, že? Toto nebude také easy. Toto nebude také easy, ako sa zdá. Či bude? Kam som mal dať tú páku? Ja tam hore. Oh, fuck. A teraz ma dačo zerve, že? Keď vyjdem von. Teraz vyjdem von a dačo ma zerve. Keď jas to išlo? Tady, oh, shit, už ide. Kadial? Kde to bolo? Kadial? Ja som zabudol direkcie. Ja som... Oh shit! Dobre, tak ma bodni. Raz zvládnem. Oťa to prišiel. Pome. A kde bolo ten... Kde je ten výťah? Ja nevím. Tak sa poserte, všetci ma do mňa, no. Všetci do mňa. Mám safe. GPS sa mi nainštalujte. No mám páku, kaďa sa to išlo von? Dvere doprava, doľava a to sa ide von. Ja som išiel sem, doprava, rovno a tu niekde. No, schody hore a tu ma nenastavia, retardi. Tu ma retardi ma nenastavia. Pichni to tam. Easy. A potoč. Potoč. No. Klikám. Jak nikdy. No. Easy? Ulož mi to. Len mi to ulož. A teraz čo? Mám to preskočiť, či čo? Oh fuck. Čo som si teraz pomohol? Obviaž sa, ale čo som si to pákou pomohol? Dal som páku a oni ma aj tak teraz ma zerve. Stop the vehicle, ty vole.
No som vyskočil a rozbijem sa akurát, tak kadiaľ. Čo som si pomohol nejakou dostratou pákou? Ja nechápem, vôbec. Čo som blbec? No, dorežma. Na klepne, ja vôbec neviem. Tam sú dvere voláke. No, do keľu. Chápeš, žiadny safe. Kde to bolo? Doľava a potom doprava, no. Tam som načasí otvoril, alebo čo, keď tak kúkam. Ale musím ísť semka a potom smerom odtiaľto. Kde bola tak? No, túto dvere. A odtiaľto sa musím odfakať a kam asi von, alebo čo? Nie, sem. A sem von. Nie. Von bolo kaď. Ja sa keby som sa vyznal, ty vole, v tomto celom. Tu som to zastavil. A môžem ísť sem dole? Aha. Easy, že nie je za mnou. Že nevie ísť, ak ste minuli za mnou. Prosím, že nie je za mnou. Kde je ukladanie už? Chcem to savenúť už. Kadial. Save. Easy. Ježiši Kristi, ďalšia krava, aspoň, že to není koň. O, ako chudierka, tu má čreva. Hore sú hovada. No, mňa nedostanete, vy špiny. Chlapci, tu si sekneme dnešný partík. Dúfam, ďalšie bez skorej ako o 2 mesáce. Pri tejto krave sa s vami lúčim. Ďakujem pekne za sledovanie, ak sa vám páči. Lajkne sme zilačky. Máte pekný deň, lúčte sa vám Vivka. Čus. No nice, pekný pohľad, výborný, máme to za sebou, fuj, aj v 7.